To je tu tak nobl, že tu nie sú ani ceny. Hlavne si vyber to najlacnejšie. Tak ako? Už ste si vybrali? Neviem sa rozhodnúť. Jedno lepšie ako druhé. A toto čo stojí? 13 eur. Čože? Prosím vás, čo je tu najlacnejšie? Chlieba, voda, to je zadarmo. Výborné. Trikrát. Mamča, cítim, že teraz to príde. Čo? Šéf ma povýši. Hej. Hej, čo myslíš, prečo nás pozval na obed? Ja. Už je tu. Rob sa ako nič. Prepáčte, že meškám. Už ste si vybrali. Ja nie som veľmi hladný. Mali nemusí a žena drží dietu. Však, mamča. Je škoda. Chcel som vás pozvať. Aha, tak možno by som si potom niečo malé dal. Taká pôvabná žena si predsa držať líniu nepotrebuje. To čo robíte? Veď ste si to objednali. Ja? Ste si asi pomýlili stôl. Ale v poriadku, keď už ste tu, tak vás poprosím jedno. Foie gras, bažanti vývar, provencalského králika, steak a aj ten puding a žene to isté. A Vládko? Tomu všetko dvakrát. Pre mňa ústrice a fľašku toho najlepšieho šampanského. Chcel som sa vás opýtať. Áno? Či by ste prijali? Áno? Pozvanie do wellness. Áno! Čo? Sauny a tak. Ale pozor, tam budeme musieť byť naozaj úplne naj. Ale to je dobré, lebo viete, ja som si zabudla plavky.